Predávať? Môže tu pracovať? Si nový zamestnanec Stavselu. Môže ísť domov. Káni, zbalte to, odvedzte mi to domov, jo? No povedz mi, čo také, čo tu vidíš, čo je také, čo by si ty zobral na seba? Toho, čo zostalo? No, čo tu je? Tieto trojky? Dobre. Páči sa mi aj, že sú canvas, vieš, a môžeš si ich teraz zafarbiť, alebo no, niečo. že sú po piči, že sú dobré. Mám ich doma steknuté, ale musím ich už vyťahnuť, ale není čas. Tak toto je pár, hej, aby ste vedeli ľudia, že není to, že je dve rento. A čo z vape tričiek? Tu keby si Vy to nepoznáte, lebo ste vyrastali na Travis Scottoch, ty kokot. Dobre, a máš rád vape? Jo, baby, v Ideš si, pohode. dobre, vyber si. Ako samozrejme, Jaké tričko by si radšej by som išiel z nejakého archívu pred rokom, proste pred 2014. Že teraz zase produkujú o moc viac vecí, že si o moc viac ľudí bude vedieť vybrať, ale predtým to zase malo takú auru, ako niečo takéto. Niečo takéto nejaký LGBT proste akože. Presne, troška podporíme LGBT, PS5, HDMI, bro. Bráško, užívaj. Taký.